Čo to buchlo v komíne? Veď nám všetko Boha Boha. Dolores, Dolores, naučá ťa v pekle more. Mám na silu moc krátky, za 40 dní sem zase zpátky. Ach, ty masa naša, tancovala pri tebe celá bukovská chasa. Včera som ti chytal za kolena, dnes si už na márach vystrená. Budeš ma chytať len za uši, lebo za kolená to sa vraj nesluší. Lúčime sa s tebou, milá pasa, lebo si narobila našim starým dievkám a mládencom hodne nečasa. Času je vždy habadej, však aj po pôste je nádej. Keby si nebola pila, bola by si ešte žila. Dolores, Dolores, naučá ťa v pekle more. Nastala nám chvíľa, smutná hodina, už nám naša milá pasa umrela. Umrela, kde duša pôjde, takú prechlastanú, keď nepríjme. Pred nami už leží, ako ústreba. Tak ti je treba. Vždy si nám bola dobrou priateľkou, až sa lúčime s jakou frajerkou. Bukovské dievčence, radňajte názvej, a čestí mládencov viacej všímajte. Aj vy staré baby, od vás sa lúčim, všetkým starým vdovcom lásku horčím. Nerobte tak slzy, neplačte na hlas, však tí starí vdovci pôjdu len za nás. Lúčime aj s vami, všetci moji milí, spolu sme hrávali, spolu sme pili. Aj vy, milí ľudí, Boha dávam, zbytek páleného vám zanechávam. Už idem do hrobu, nechce sa jej žiť, než ju pochováme, dajme jej napiť. Všetci si trošku vypijeme. Aj nám. Nie, my skôrte pred pánmi farárami. Zvon tu spočívaj, pasa plemila, aby si sa k veľkej noci zbudila. Nemáš flašku? Dajte staršiu! Ešte som ti včera chytal rúčky, dneska ti už horia sviečky.
Môžeš ma chytať aj za krk, dnes tu ležím len na frk. Ulipy Spirus pláva jako kus, tuper, tamper, kup si pračku, budeš mať na hračku. Aj bol oker nostre. Včera som videl smrtku a dnes nám narobila toľko smútku. Nebojte sa, moji milí, objavím sa v pravej chvíli. Cirkomne Nenájdeš ma po tme. Evangelium svätého Marka. Hnevala sa starka na raka, že je mladé, že nezdali vyláka. To sa jej nepodarí, chytíme ju hned po jari. Sláva, kto je opitý, dobre spáva. Starý trpec, nový remeň, až na veky vekováme. Dolores inferni, babka pradec verný, detko leží medzi dvermi. Dolores, Dolores, už je basu s tebou konec. Teraz sa pomodlíme za náš kostel aj cedzinu, aby do kostela váceri chodzili a do meščeka aj niečo hodzili. Aby plyn v kostole stále kúril a pán farár bez barenice slúžil. Starostovi verte či neverte, príklad si z neho neberte. Poslanci sa málo radzá, o to sa vás o nich vadzá. Čistička v obci stále není, fekálie preto končia zemi. Cesta k cinteru má samé jamy, opraviť by ju mohli poslanci sami. Na priehrade máme osadu, čo vypadá jak 100 rokov dozadu. Prečo u Jany sa v krčme po 10:00 smutné, o Bože, tak smutné. V Cedzine máme aj žandára, čo chráni aj pomáha. Dokonca nech je v klube teplo, starosta nech im zaplací aspoň svetlo. Aby bolo v Cerovine dosť dreva, nielen urbánnikom pre seba. A teraz za tí naše spolky bukovské, polovníci, v horách nejsú len trnky, ale diviaky helené aj srnky. Družstevníci, starajte sa o naše role, aby sme doma nemali len mole. Pod hradem už není parkovisko, zoral nám ho družstevný traktorisko. Rybári robá na priehrade veľkú chybu, že bez metra merajú každú rybu. Učiteľe nerobte z chémie vedu, my vieme, že pálený sa robí aj z medu. Šenku všetci velice pijú, štatisticky oni preto málo žijú. Pre všetkých chlapov, čo fajča, zdravotníci odkazujú, budú mať prázdne vajca. Kritizovať to tu vedza všetci, ale čo tak priložiť ruku k veci. Teraz bych prosil o také malé rozjímanie, také malé kratučké minutičke, aby sa aj pán farár mohol občerstviť. Čo sa deje? To máte, mladý pán. On tu má strašne veľa vás. Áno, dám mu ešte sa. Tak,
teraz, ak sa hodí v našej Bricatskej kostele patrí pozvať téma od tých všetkých hríchov, tak teraz by dal prvé čítanie podľa svatej skutečnosti. Napísané pre našich občanov a cudzích chartárov a nám všetkým pre poučenie. Veľká udalosť sa nám tu stala. Buková z prachu zabudnúca stala. Starosta s poslancami na veľkú vec prišli, že by sa našim hasičom dotácie zišli. Hoci na súťažov skoro nechodzá, možná sa oni týmto znovu zobudzá. Starosta veľkú žiadosť ministrovi poslal, ten po prečítaní v némom úžase zostal. Keď tá Buková na Slovensku len leží, pomapuje ho sekretárka bez hlavo beží. Predlho tam Bukovu hľadal, po hodine hľadania ju spadal. Medzi horami dedinka malá, Vixardom bola ona minulosti zvaná. V tom ho napadla myšlienka spásna, v Dunajskej strede je Tatra krásna. To tak dadím veľkú Tatru, tá zahasí nejednú vatru. V tých horách sa im určite zíde, možno aj vrtulán na rozbehy vyjde. Na kampane to myšlienka dobrá, aby voľby nevyhrala tá banda bodá. Osobne ju pekne priveziem, na hasičské auto si tak vyleziem, aby videli, koho majú voliť a zase nás mohli zvoliť. Červená je strana naša, taká bude aj Tatra vaša. A tak auto z parádov k nám prišlo, veď Valérovi by sa zišlo. Sám pán minister vnútra v ňom prišiel, volebný ťah mu skoro vyšiel. Takú veľkú cestu on musel sem merať, škoda, že starosta zabudol bránu zmerať. Hasičská zbranica je troška malá, na ostudu to bola vec hrala. Predseda družstva s pomocou prišiel, že družstevný dvor by sa rozišiel. A tak na požiar si Tatrička tam čaká, pravda ju použiaľ taká. Na garáži tam bude smutne čakať a my pre požiary budeme si zvyšovať. Našťastie v priehrade vodu máme, možno po zime do nej vodu dáme. Hasiči budú musieť doteraz alkoholu sa brániť, svatý Florián pokúsa ich brániť. Možno nebolo toľko veľké chvály, keby sme vo menšie auto stáli. Možno do roka budeme mať garáž veľkú, dovtedy pri požiare budeme stískať rýten. Čo k tomu na záver dodať, treba už niečo konať. Od prázdnej cisterny s pozdravom nespokojný občan Ignác Vyhorený. Počuli ste slovo moje, ďakujem. Prichádza k nám Boh, nezadržíme ho, jak krávu za chvost. A k tomu všetkému sa premila, svoje vyhrávanie dnes snáď skončila. Kto by si pomyslel, že takto skončí, že nám dnes večer taký otrčí. Basistovi všetci prajeme súne, keď nemôže hrať, môže sa jípať. Z muzikantov všetkých stihol veľký žiaľ, každý mluvící liter vysloval, že si pozostali, však starosť majú, jak uderu basu dnes pocholajú. Škoda by jej bolo, slavom probehní, udera mohla byť sa aj rožný. Spopolniť ju treba,
z teba nebude len veľký plamen. Evangelium svätého Lukáša, keď jednému druhému žena zakáša. Veru, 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 jak ťa chytia, tak ťa zberú. Za onoho času, keď nemala kukurica klasu a svine chodili bez oclasu. Nebolo dosť kukurice, hľadajte si len vdovice. Dores, Dores, naučal ťa v pekle more. Pochovajme toto telo, čo celú noc krásne hrálo. Pochovajme pozostatky, za rok prídu zasa zpátky. Povolte jej trochu struny, lebo jej to ešte brní. Evangelium svätého Lucie. Málo je tých, čo dneska aj nepije. Evangelium svätej Doroty. Neviem, čo máme robiť od dobroty. Nosili sme sukne mini, teraz to zmenili, nosíme zasa rifle džíny. Nemáme sa chváliť čím si, že na veľké bruchá a tučné rite, peržanka nestačí útka k nite. Teraz je to zasa v móde, nohavice na dve piade. Evangelium svätého Lukáča. Keď jeden druhému za ženu zakáča. Pane drahý, pane, poluj si na dlane, popluj si na dlane. Až ťa pri nej manžel chytí, vypálí, vyplatí ťa poryti. Keby ťa chytil pri žene, máš po konci, drahý pane. Jak v Trenčíne jeden Brňák prišiel pritom o svoj frňák. Ach ty vaša naša, tancovala pri tebe bukovská kasa. Výňatok z Evanjelia svätého slova. Tento človek není človek. Čo rozum potratí, keď sa chlastom na hovado obráti. A jak spadne do kaluže, bude postel jeho. Aj svini tam líhajú z obyčaja svojho. Môže to byť človek, čo na vlastnú škodu slope to pálenčisko jak hovado vodu. Vôľ vie, kedy má dosť pitia, pár si to tvár nemá. Ale pitie týchto lumpov podca kraja nemá. Aj strom vyschne, keď koreň má príliš veľkú vlahu. A korha sa nazdá a zdravie má vták. Latvinice prechlastane, pečená ako kameň. Počkaj, to otočím. Padlo mi to. Máš, mám toto. Ani sa nenazdá a už ich snímame. Hovorené, to už teda, počkaj, budeme spívať. My sa strašne omlúvame, my sme nemali čas sa to naučiť, lebo my sme mali robotu. My sme všetci boli dneska celý týden v robote, my sme nemali robotu. No, dám vám tiež ďalšie také prosby, určite vás to rozveselí. V športovom centri sa nám mladí vodza a starenky sa čudujú, čo sa tak tí deci rodza. Cintera je nová ulica, ako čiara slúžila krivá palica. V
Školu nám Bukové Zatá zrušili, aby sa tie naše deti lepší učili. Necelá ministranci nejsú v kostole, po sobote nemôžu stať z postele. Dôchodci z Mlína Pažíc nemôžu počúvať šláger, lebo im v ten bráni bukovský báger. Šlágri Peterka neklame, že väčšinu času je v reklame. Furt tam hrajú tí isté pesničky, od Jadranky tej bývalej rosničky. V klube dôchodcu v Peterkách nehorí, nemá ísť do predrevo do hory. Aj tú malú kopku dreva, čo mali, nejaké dobré duše im ju vzali. Jaro nám na cinteri kosí, pritom sa jak pivo rosí. Palu na traktor nemá náhradné veci, odteraz si môže dať aj pol deci. Zamestnanky na úrade z roka na rok sú staršie, tak sa mi zdá, že sú ale aj krajšie. Možno je to z toho čistého vzduchu, alebo na obed si dávajú naloženú muchu. Verte tomu, či neverte, čo máte na stole, do ruky poberte. Lebo čo tu do rána ostane, to smrtka do daru dostane. Pizte jeste, čo vám ráči, hlavne nech sa vám tu páči. Vážené, svätočné. Už sa to naučili, prečítali ste to za nás. Skôr ako naša drahá pasička, Bukovská zomrela, zacítila, že sa blíži jej koniec. Tento testament spísala cez internet, mi ho poslala a tu prečítať kázala. Všetkým Vidičanom stálym i nestálym odkazujem pevné nervy, dobrú vôľu a hodný pokoj. Domeščeka. Lúčim sa od vás, všetkých dobrodincov, tu bývajúcich chalupárov i chatárov i tých, čo tu len tak stoja. Od urbárníkov, polovníkov i družstevníkov, od srniek, kún, jelenov i hadov, čo sa plazia dedinskou stranou. Od včáčikov, mesiaca, slnka i hviezd. Málo je nás na svete takýchto miest. Keď ľudia nazbierajú vnúky, želám im, nech si tu svorne žijú, rozpršky, nešvári, nech ich obchádzajú. To úprimne želám tomuto kraju, nož vyprevadili ste ma všetci, mňa úbohu, medzi jasné hviezdy na oblohu. Zotrvám tam šťastná mnohé roky a strážievať budem vaše kroky. Lúčime sa s tebou, Basa milá. Lúčime sa s tebou. Že si smútok zabijeme, to ti sľubujem. To by som tu nebol. Nuž s Bohom, naša milá. A veď, že po pôste je tu zas. Iná, mladá a krajšia Basa. Na teba starú, ako vieme, pomaličky zabudneme. O rok, ak sa dožijeme, stretneme sa zas. O takomto čase. A pri starej zvonici, dobrej slivovici. Amen.
vedel, keď umru, dal mi srdci spraviť spáleného truhlu. A spáleného truhlu z borovičky vekom, aby mu smrti dobu vekom. A včera ráno na svitání do našeho domu dala mi sem trochu, ale nemám komu. A krásna není doma, paholek je v poli, a ten mladý chlapec, ten sa toho bojí. Vševěšení čekajme, za nami pôjdeme. A vyriešení čekajme, za nami pôjdeme. A keby vedel druh, dal by sem si spraviť spáleného truhlu. Spáleného truhlu z borovičky vekom, aby po smrti do papu leteklo. Vyriešení čekajme, za nami pôjdeme. A včera sem ti chytal cesty, a dneskaj mi horia sviečky. A teraz sem ti chytal hrču, a dneskaj ti na plošu. Skriešení čekajme, za nami pôjdeme. Vážení a milí, pozostali hašanky Turci, modlite sa celý pôst, čo ste boli opití dosť, aby ste neprišli okno, ale takto, aby sme sa tu takto na Veľkú noc stretli, pekne, znovu, všetci. Môžeme sa modliť, môžeme sa kájať, ale nepomôže nám to. Musíme byť dobrí jeden na druhého. Aby ste si nezebrali život, že nám umrela basa, aby ste si netrhali žily, aby sa vám niečo nestalo, aby ste si z toho nerobili nejaký stres, tak vám poviem ale dva vtipy. Malý Peťko hovorí mame, mami, včera došel poštár k nám. Poštárka došla k nám a táto jej dal pusu. Ona dala jemu a potom išli spolu do garáže. Počkaj. Večer má táto narodzeniny, tamto po výške. Dojdú všetci. Táto večer plný dom ľudí a malý Výško začal. Táto, mami, včera došla k nám poštárka. Táto vyšiel von, dal poštárke pusu, ona dala jemu, potom mu rozepral nohavice. Mami! A to, co mu vytáhla, to, čo ty vytahuješ tetovi ujovi Jarovi, tak ide, jak sa to volá? Záhorák vyprevádzal ženu do kúpeľu, do Trenčanských Teplíc, kútok, na stanici, na peróne, žena v okne, okno otevreté, záhoráčka v okne, záhorák kričí, mami, no, nie, že mi tam budeš neverná, už sa vlak pohýnal, utekal po ten peróne za tým vlakem, čo? Nie, že mi tam budeš neverná. A
uteká dál. Nerozumím! Nie, že mi tam budeš neverná! A dostúpa na ten perón. Padá na zem taká hrča na čele. A žena kričí z toho, čo ste? Hrubé okno! Niekto sa otiskal celá Trenčanská Teplica. Pánko pochoval basu, ožrali na tabák. Ide po ulici, potázá sa. Ježiši Kriste, čo ja temu mojemu miláčkovi doma poviem. Ožrali sem jak taká svinia. Miláčku môj, ožrali sem jak taká svinia. A po ceste si vypravil, strašne sem ožrali. Sem ožrali jak taká svinia. A dojde domu, otvoril sa dvere. Despo! Ty sviňo! Ožralý sem jak... Trošku te... Zasekal sa šortovi. Už to pôjde. To nemá, že nejed. Ale jeden taký jednoduchý, že aký je rozdiel medzi rybári a cigáni. Že najlepší berú v noci. Na záver, ja neviem, či chceš čo ľúbu, ale ja vám prajem veľmi dobrú zábavu do rána, aby sa vám darilo až po celý rok, tak jak tento rok. Môžem vás ešte aj pokropiť, ale nebude to treba. Ja myslím, čo bolo v našich silách, máme trošku vypité, pravda všetci, lebo to sa nedá vydržať do polnoci bez alkoholu. A že sa tomu všetci takto narozstrekneme a... Vypíteš. 20 na rode. Ďakujem za mikrofón od pána farára, ten je svatý. Tak ďakujeme všetkým, čo prišli, aj tým, čo nedošli, čo chceli, ale zabudli, všetkým lakomým, čo preto nedošli, aby ušetrili. A chcem teraz tu poďakovať pánovi farárovi, všetkým jeho pomocníkom, našej skupine, našim hasičom, tým majstrom, ktorí nám tak krásne spravili basu, čo všetko to tu pripravili zivčence z obecného úradu. Tým všetkým chceme poďakovať mene pozostalých po našej base. Budem ich menovať menovite. Otec Delirius, mama načápaná, sestra prepitá, brat alkoholik, sesternica prefajčená, suseda každému dala, sused vždy pomohol, švagrina furožraná a švager pol deci. Títo všetci vám ešte raz z srdca ďakujú, tak na památku ulejme si. A ešte raz ma napadá jeden taký, že záhrák dojde do drogerie a hovorí, že by si prosil šampón. A predavačka hovorí, že nemáme šampón taký normálny, máme len vajcový. Že to nevadí, ja som to chcel na hlavu. Dve babky sa zhovárajú na ulici, ty biedo, čo dá tvoja dostava od toho Taliana? No co ja vím, vyprávala, že syfilis. Iha, to bude väčší asi jak Mercedes. No nevím asi áno, ale vyprávala, že keď to bude pravda, tak sa s tým zveze celá dedina.
kamarátky ze Záhoráci prvý raz leteli v letadle, posedali do letadla a išli na výlet. A sedeli v letadle taký starší pán, jak povedal mňa pán farár, s takým mladším chlapcem jak ja. A starší pán dobre nepočul a pýta sa toho, letuška zebere mikrofón a hovorí: vážení cestujúci, pripútajte sa, o malú chvíľu budeme štartovať. Starší pán nečul a pýta sa mladého: co rýkava? Uváž sa ten štránek, za chvíľu budeme štartovať. Tak sa pripútali, vyletá do vzduchu a letuška zebere mikrofón a hovorí: vážení cestujúci, pripravte malé stolíky, o chvíľu sa bude podávať malé občerstvenie. A letuška sa pýta, starší pán sa pýta: co rýkava? Daj dole ten stolek, co budeme žrať. Tak sa najedza všetko, vystúpa, doletá na miesto činu a letuška hovorí: vážení cestujúci, prajem vám príjemný pobyt. Mám jedno dôležité upozornenie, týka sa najmä mužskej časti. Tu, kde sa práve nachádzame, 70% žien trpí tuberkulózu, 30% žien tu má AIDS. A starší pán sa pýta: co rýkava? A mladý mu povedá, že trtkaj tí, co kašľú. Je jedna hodina, dúfam, že sme tu všetci dospeli. Tak dve prostitútky sa stretnú na barovej stoličke a tá jedna sa pýta druhej: očúvaj, ako sa máš? A nič moc, nič čo. Není to ničo. A sem tehotná. A s kým, prosím ťa? S Mikulášem. Pre Pána Boha, prečo si zdávala piču do očí?